ako čo si ja pamätám, tak od mala som takto hrával týmto štýlom, že sa snažil hrať takto ofenzívne a pomáhať tým útočníkom. Všetci, aby na sebe makali a keď príde príležitosť, tak treba ju využiť a treba ísť, proste treba skúsiť, lebo nikdy človek nevie, že čo mu príde, ešte čo nepríde. A potom prišiel šok, že sme sa vrátili ako do Číny a zmena, úplná zmena. Tam nám to začalo kúsok škrípať a nevedeli sme sa z toho riadne dostať. Môj motor, čo ma ženie tak vpred, je hlavne teraz. Som sa tak kúsok prehodil, jasné, že je rodina, aj malý, že ma ženie, ale hlavne teraz ja by som chcel strašne niečo vyhrať. Moje hokejové začiatky boli hodne dávno už, ale pamätám si, ako som prišiel, ako som chodil na ľad ešte v Detve, tam ma zobrali prvýkrát, keď som stal na korčuliach, tak som išiel na verejné korčulovanie, tam mi kamarát požičal brusle a na nich som to skúšal a potom ma to tako chytilo, tak mi rodičia kúpili korčule a začal som pomaly bruslievať a zostal som pri tom, potom som začal, zapísali ma do tej hokejovej triedy a začal som s hokejom. V začiatku ma to chytilo ako dieťa, každý myslel len tak, ale ako čas pribúdal, tak som to začal sledovať aj vyššie a tie hokejové vzory boli moje, prvo to boli tí slovenskí hráči takí, čo boli ako Ľubo Višňovský. Potom taký iný vzor bol Paul Coffey, toho som vždy obdivoval, že ako hral. A ja si myslím, že to bolo také, že išlo to odo mňa odmala, lebo som mal odmala takýto štýl hry a ja som potom sa len snažil to zdokonalovať alebo zlepšiť. Ja som za to rád, že proste to bruslenie mám, lebo ono mi pomáha dosť veľa. Ale k tomu treba iné veci a treba to správne pospájať, aby to dávalo taký väčší zmysel. No, všetko. Ako čo si ja pamätám, tak odmala som takto hral. Týmto štýlom, že sa snažil hrať takto ofenzívne a pomáhať tým útočníkom. Môj bežný deň vzniká tak, že ráno stanem, spravím si také veci, na ktoré som naučený, spravím si raňajky. Keď je pekne vonku a neprší, tak sa prejdem rád na tréning, prídem sem, rozcvičím sa, pripravím sa, spravím si kávu, poprečítam si noviny, keď máme v šatni a podebatím s chlapcami a ideme na rad. Otrenujeme, zase sa pobavíme, po tréningu si niečo spravíme v posilovni, ak nie na druhý zápas alebo tak a obed, idem domov a buď keď je tu so mnou rodina, tak som s nimi, venujem sa im do večera a keď nie, no tak si nájdem čas na niečo, že sám a asi takto to idem. Keď je zápasový deň, tak je to isté, ale po obede si človek oddychne, ide na zápas, pripraví sa, večer zápas a tak. Ja, hlava, no to je dosť dôležité pri takýchto športoch, lebo si myslím, že to je ako každý vraj, že musí byť pripravený, ale hlava si myslím, že je najdôležitejšia v týchto veciach a záleží na tom, že ako ten človek je pripravený a to je podľa mňa to najdôležitejšie proste, aby mal človek aj ten športovec, ale to v každom odvetí si myslím, že je, že proste rozhoduje hlava o všetkom a čiže to je asi také 90% všetkého proste, ako má človek nastavenú hlavu, či je to v športe alebo v živote a od toho sa všetko odvíja. No. Je to niekedy ťažké, veľmi ťažké, ale proste tak to je. Musíme sa učiť, učíme sa a musíme sa aj v týchto veciach, čo sa týka hlavy a takýchto musíme trénovať a učiť sa, no, aby sa tie situácie na ľade alebo v živote lepšie znašali. Tie zahraničanky nám už mi dali to, že proste som sa stretával s inými hráčmi, proste tam bola iný zase hráč, iná kvalita a veľa ma oni naučili a čo sa týka toho všetkom to človeka posunie, inde, v inej zemi, musí sa im prispôsobiť a dalo mi to veľa, dalo mi to po hokejovej stránke veľa, aj po životnej stránke veľa, si myslím, a je to len dobrá skúsenosť pre všetkých proste. Všetci, aby na sebe makali a keď príde príležitosť, tak treba ju využiť a treba ísť, proste treba skúsiť, lebo nikdy človek nevie, že čo mu príde, ešte čo nepríde a je to také. No. V KHL to bolo také, no. Si pamätám na ten začiatok, tam keď som prišiel, vtedy som išiel z Prahy tam do Kazane a som si myslel, že to tam bude strašne ľahké, lebo som nevedel dobre ani jednu reč, ani druhú a som tam prišiel a som zistil, že budem sa musieť doučovať, tak prvom to bolo také, že som sa musel doučovať cez Skype, som mal ako učiteľku a tam ma učila, ale bolo to dobré, no. Bolo to iné a úplne čo iné, nová skúsenosť ako tu v Čechách a ako by som to porovnal, neviem, tá liga je taká iná, ale
bol tam dobre proste, ako naučil som sa veľa nových vecí, spoznal nových ľudí. V Kunlunu to bolo o to teší, že tam na začiatku, keď sme prišli prvýkrát do Číny, do Šanghaju, tak to bol pre všetkých taký skok, lebo predsa tá Čína a Číňania sú úplne iní, ako sme boli zvyknutí. My na začiatku to vyzeralo super, lebo my sme, dá sa povedať, v lete, keď sme sa stretli, tak tam bol v tej trenérky Nen, Mike, tak on spravil, mali sme sústredenie vo Švajčiarsku, tam sme mali zraz, tam sme sa všetci stretli, tam sme boli 2 týždne, potom sme išli do Fínska, tam sme boli ďalšie 2 týždne, proste tak to bolo super. Tak sme leteli do Soči, kde sme boli 3 týždne, odohrali sme tam turnaj, pripravovali sme sa na sezónu, plus ešte turnaj v Magnitogorsku a začali sme sezónu, sa mi zdá, že 8 zápasmi na výjazde von. Z tých 8 zápasov my sme vtedy vyhrali asi 7 a jeden bol takže remíza, alebo prehrali sme si každý mysleli, že wow, že ako to ide. A potom prišiel šok, že sme sa vrátili ako do Číny a zmena, úplná zmena. Tam nám to začalo kusok škrípať a nevedeli sme sa z toho riadne dostať až do konca tej sezóny. Asi to bolo také, že perfektný začiatok, príprava, všetko a potom prišlo toto a kusok to bolo také ťažké. No, ako každý, čo tam bol, tak by vedel o tom porozprávať, ako to tam bolo, ale ťažko sa na to zvykám. Dosť ma to ako oslovilo proste, lebo vedel som, že aké tu zázemie jedno s druhým, že majiteľ a že chce proste sa dostať naspäť, že teraz tu bude zmena, že proste chce tú kometu dostať tam, kde kometa bola doteraz roky dozadu, že a to sa mi strašne páčilo proste, lebo cítil som v tom také, že proste, že je tu šanca a aj majiteľ má takú víziu, že by chcel proste ich zase utočiť na ten titul a proste to bolo strašne mne blízke a vrajím si, že ma to oslovilo a proste potom sme sa boli také rozhovory jedno s druhým a nakoniec sme sa dohodli a čo za čo som vďačný a verím, že sa nám podarí ísť k tomuto cieľu čo najbližšie a vyhrať. To by bolo to najlepšie pre mňa. Mesto, fanúšokovia a všetko na mňa pôsobilo už keď som sem chodil, lebo som videl, že toto je ako hokejové mesto, proste, že fanúši tu fandí, že proste sú tým šiestým hráčom tej komety a že im strašne pomáhajú a to sa mi strašne páčilo, lebo proste tu furt pozbudovali a hnali dopredu a to bolo také, čo sa mi tiež moc páčilo, proste, že je to hokejové mesto, proste Brno je krásne, proste je všetko, čo človek potrebuje, tak tu je. Môj motor, čo ma ženie tak pred, je hlavne teraz, som sa tak kúsok prehodil, jasné, že je rodina, aj malý, že ma ženie, ale hlavne teraz ja by som chcel strašne niečo vyhrať. Proste ja som ešte nevyhral na klubovej, ani na reprezentačnej úrovni žiadnu takú veľkú medailu, alebo že by sme vyhrali ligu alebo tak a to je môj teraz hlavný motor, že by som strašne chcel vyhrať tú ligu, tú teraz kometou proste a verím tomu, že sa všetko klapne a že nám to pôjde a strašne by som to chcel proste. Zdar, ja som Marek Ďaloga, som kometák a ak si aj ty kometák, tak daj odber tomuto kanálu.